systému. No. Reálneho databázového systému, ktorý je vhodný pre malú firmu, ktorou sa môže zaoberať 1, 2, 3, tam do 10 ľudí, čiže by som povedal skôr aj dokonca taký mikropodnik. Čo je cieľom toho našeho stretnutia, bude skúsiť sa spoločne dobiť toho, aby ste vy boli schopní si urobiť svoj malý informačný systém, ktorý by podporoval vašu praktickú činnosť. No ja najskôr začnem z toho, čo sme teda minule robili. Toto je SQL 3 požiadavky riešenia otázok. Toto je prezentácia, po ktorej pôjdeme. Len ja ju stiahnem trošičku nižšie a rozdelím obrazovku na niekoľko častí. Keď nebudete vidieť, dajte mi vedieť, ja to potom zväčším. Na začiatok sa pokúsim teda vám ukázať, o čo vlastne pôjde. My sme si povedali, že pre malý biznis je potrebné urobiť aký taký informačný systém, ktorý by organizoval všetky údaje, všetky relevantné údaje, ktoré ten podnik potrebuje. Tu pred vami je informačný systém na báze voľných programov a tu sú teda všetky tie bázy dát, všetky tie entity, všetky tie tabulky, ktoré chceme mať a my si ukážeme, ako sa dajú vytvoriť, akým spôsobom sa tie tabulky dajú používať a na to, aby uľahčili prácu. Začneme ale tak, ako by sa začať malo. To znamená trochu teórie a nejaký ten postup, ktorý je potrebný. Na začiatku by som sa vašu pozornosť upriamil vôbec na postup, taký základný všeobecný postup, pomocou ktorého my dokážeme vytvoriť databázový systém, s ktorým budeme riešiť praktické úlohy, praktické otázky. Čo treba? Najskôr treba teda poznať ten podnik, ako som spomínal, aj minule sme si hovorili. Následne si povedať, aké údaje chceme uchovávať. Potom, aké typy údajov a aké základné úlohy chceme s nimi riešiť. Akým spôsobom sa vo výrobe transponujú vstupy na výstupy a ako to prebieha v informačnom systéme. Povedali sme, že musí prebehnúť proces normalizácie, vytvorí sa schéma a nakoniec vytvoríme databázu na základe príkazov jazyka SQL. No a pomocou tejto databázy budeme charakterizovať ekonomickú činnosť daného podniku, o ktorom sa budeme baviť. Ja túto teóriu sa pokúsim prejsť rýchlejšie. Tie prvé časti, bez nej sa nedá, ale skúsim ísť rýchlejšie a potom skúsim, že by sme aj spolu by sme vytvorili nejaký ten malý mikrodatabázový systém. Tým ďalším krokom, alebo o čom sa budeme baviť, ešte sa spýtam, obrazovku je vidieť? Áno. Dobre, to znamená, že musíme si fakt popísať ten podnik a povedať si, o čo sa bude jednať. Ja som zobral taký jednoduchý, je to cukráreň, volá sa cukráreň Sladkosť, to je Sweetness, a jedná sa o maličkú firmu, ktorej majiteľkom je moja bývalá študentka, ktorá teda za posledné 2 roky štúdia postupne túto firmu rozbehla. Musíme si povedať najskôr také základné charakteristiky tejto firmy
o tom, čo to je za firmu, kde bude, ako bude podnikať. Potom si musíme povedať, čo a kto bude partnermi tejto firmy, lebo keď nemáme miesto, odkiaľ budeme brať suroviny a nemáme miesto, kam budeme dávať svoje výrobky, tak náš podnik nepôjde. No a potom si budeme hovoriť podrobnejšie o jednotlivých údajoch, ktoré sú v tej databáze. Prejdeme proces normalizácie a postupne to vytvoríme. Ja počas tohoto dnešného dňa ja by som chcel, aby ste aj vy mohli teda sa pripojiť a pokúsiť sa tvoriť so mnou ten databázový systém. Ja som ho vytvoril, ale skúsime ho vytvoriť znovu, aby ste vy mali predstavu o tom, čo sa deje. Malá kaviareň je v Bratislave v budove Aupark shopping centra. To znamená, že v mieste, kde sa premelie veľa ľudí, ktorí keď už nakúpili alebo minuli, čo mali, tak si radi oddychnú alebo naopak oddychnú a idú ďalej. Budova je veľmi známa, Aupark je známe centrum, to znamená, že miesto, ktoré si vybrala, je celkom dobré. Čo budeme vlastne robiť a akým spôsobom budeme ponúkať svoje výrobky? Rozdelili sme ich na dve skupiny, na torty a zákusky. Hej. Je to rozdielne, u nás sa to často delí, myslím, že u vás takisto, že niekto má rád nejaké torty, niekto má rád nejaké menšie zákusok, koláčik alebo niečo podobného. A takisto, aby sme aj dokázali urobiť analýzu, čo sa nám viacej oplatí, tak sme to rozdelili na dva typy. Jeden typ sú tie torty, druhé sú tie zákusky. Potom informačne ešte máme nejaké dodatočné prvky, pomocou ktorých budeme teda robiť. Naši partneri, tak tých delíme tiež na dve skupiny, ale to skôr tak formálne, a to sú dodávateľia a odberatelia. Dodávateľia sú vlastne supermarkety, veľké obchody, odkiaľ berieme základné suroviny. Nemáme nejakých špeciálnych výrobcov našich surovín, ale teda berieme to zo siete veľkých obchodov, kde tie ceny sú nižšie ako v nejakých malých obchodíkoch alebo niečom podobnom. No a odberatelia sú rôzne firmy, ktoré sú to kaviárne, máme svoju kaviareň tam, ale sú to aj malé kaviarničky alebo systém niekoľkých kaviarní, ktoré majú spoločné meno. Povedali sme si, že všetky údaje musíme usporiadať do štruktúr. Niekto to volá tabuľka, niekto to volá entita, ale v princípe je to štruktúra, ktoré každý objekt, to je každý riadok, má svoje základné parametre. Nejaké identifikačné číslo, názov, skupinu alebo typ, do ktorého patria. Tu si všimnete, máme Z, CK, MC, že tých typov máme viacero vytvorených. Jednotková cena toho produktu, tej suroviny, teda, ktorú nakupujeme. No a merná jednotka, v ktorej ju nakupujeme, v akých jednotkách nakupujeme a meriame ten produkt. Výstupy toho podniku sú podobným spôsobom označené, to znamená, majú svoje číslo, názov výstupu, typ výstupu a ceny máme dve. Cena výrobná, ktorú vypočítame na základe našich nákladov, a cena predajná, kde berieme do úvahy teda nejaké dodatočné náklady, po prípade mieru zisku, ktorú chceme mať k dispozícii. Takto by sme mali mať, alebo chceme mať uložené údaje, a preto budeme aj vytvárať v databázach tabuľky podobného typu. Čiže budeme mať tabuľky, ktoré majú parameter číslo a hovoríme, že to budú celé čísla. Budú mať názov
že to bude premenlivá dĺžka textu, čiže nie 20 znakov, alebo 30 znakov, alebo 5 znakov, ale premenlivé. Čiže nadefinujeme tak, aby sme nemali zbytočne prázdnu pamäť. Typ materiálu si označíme znakmi. Jednotková cena sú reálne čísla, ktoré majú 2 desatinné miesta. U nás sa ešte centy používajú, to znamená, že tam bude 5 centov, 3 centy za tú mernú jednotku, ktorá tam je, to sú tie kilogramy. A hovoríme, že tá merná jednotka, že to môžu byť 1, 2 alebo 3 znaky, ktoré použijeme. Podobne bude treba nadefinovať aj tabuľku pre výrobky, pre výstup. To znamená číslo výrobku. To je ten index, o ktorom sme si hovorili, že podľa toho čísla vždy nájdeme, o čo sa jedná. Vždy zistíme názov toho výrobku, jeho typ, jeho výrobnú alebo predajnú cenu. Bez toho, aby ste si nakreslili takto, aké údaje chcete mať a asi čo v nich chcete mať uložené, tak vám ten systém bude fungovať veľmi ťažko. Povedali sme si, nejdem to rozťahovať, že teda vytvárame jednotlivé tabulky cez prvú, druhú, tretiu normálnu formu a vytvárame schému. Hej. Všimnite si, ja to trošku zväčším. Skúsim ešte tu na priestor zatiaľ máme. Že vlastne mám údaje o výrobku, údaje o materiáli a údaje o tom, z čoho sa skladá ten výrobok. Potom mám partnerov. A partnerovi alebo ja dávam objednávku a objednávam si suroviny, alebo posielam dodací list, na základe ktorého ja dodávam tie výrobky, tie produkty, ktoré on potrebuje odo mňa, ktoré sa mať k dispozícii. Čiže ja ako partner, keď som ten partner, u partnera si objednávam na základe objednávky nejaký materiál a ten materiál ide do skladu. Hej. A na základe, náš partner, na základe dodacieho listu mi dá dodaný výrobok a ten teda z tej množiny, ktorý je k dispozícii. Preto sú tieto väzby medzi tými jednotlivými prvkami. Keď si to pozrieme podrobnejšie, my sa potom k tomu vrátime. Keď vytvoríme databázový systém, tak tieto všetky väzby sú tam. Čiže na základe materiálu ja si pre určitý výrobok vyrobím zloženie toho výrobku. Na základe požiadaviek partnera, alebo mojich požiadaviek partnerovi, alebo partnerových požiadaviek ku mne, tak ja si objednám si nejaký materiál, ktorý potom príde do skladu. Po prípade partner si u mňa na základe dodacieho listu si vypýta nejaký výrobok, ktorý ja jemu dodám. To je taká základná štruktúra fungovania každého malého podniku, bez ktorej vy tie informácie o vašej činnosti jednoducho môžete stratiť. Samozrejme niekto povie, tam ešte pokladňa, tam ešte možno nejaký špeciálny druh materiálu, teda sklad materiálu, personalistika a podobne. Áno, je to možné, je to potrebné, ale pokiaľ sa bavíme o malom podniku, tak potrebujeme tie základné toky a tými tokmi sú suroviny, z ktorých dostávame produkt. Môže to byť ako surovina, môže byť aj povedzme učiteľ a jeho práca. Keď si urobím jazykovú školu, tak tu ako materiál budú hodina učiteľa, ako materiál budú študijné materiály, knižky, papiere, fixky a podobne. Podelím ich na typy. To znamená ľudská práca, to znamená pomôcky a učebnice. Budem mať 3 typy vstupov alebo 3 typy materiálov, ktoré pôjdu dovnútra. Ale bez toho to jednoducho nepôjde. No a teraz začína to,
čo by som chcel, aby sme nejakým spôsobom urobili spolu. Ja by som sa pokúsil vám ukázať, akým spôsobom si vy môžete vytvoriť malú bázu dát, keď už poznáte svoje informácie o tých vašom podniku, ktoré by ste chceli mať. Jedným zo spôsobov vytvárania databázy je, že pokiaľ začínate, nájdete si čo najlacnejšie nejaký voľný server, pomocou ktorého si vy tú databázu viete urobiť. Môžete si ju urobiť aj teda pomocou databázového systému, ktorý je voľný. No a skúsime to napríklad takým spôsobom, že jeden z voľných serverov je web zdarma. TZ alebo SK, pardon. Web zdarma.cz. Je to databázový systém, ktorý je ponúkaný web zdarma CVZ.cz. Že tu na si vy si môžete vytvoriť svoju bázu dát, vy si môžete založiť web zdarma sami. Ja by som vám odporučil, pokiaľ by to bolo možné a chceli by ste, aby ste alebo robili podobne ako ja, otvorili si niekde browser, kde si ten web zdarma napíšete a dáme si založiť web zdarma. Ja budem zakladať jednu novú firmu, dám jej názov Vyšehrad, dám mu číslo 02, alebo 01 už mám, a vy si môžete dať nejaké číslo alebo písmeno vzadu, povedzme podľa mena alebo podľa priezviska vašeho. Čiže dám si založiť web zdarma. Ako povedal som, že to nazve, že to bude Vyšehrad 02. Vy si môžete si dať aj Nagorňák, hej, alebo podľa priezviska, mne je to jedno, ako si dáte názov, keď budete chcieť mať, aby sa vám to nestratilo, si zapamätali, tak si dajte povedzme Vyšehrad 03, 04, 05 a overite si dostupnosť. Hej. Sú platené verzie s koncovkami EU, tzv. Úroveň 2, alebo zadarmo aj úroveň 3. Ja zatiaľ vyberám pre našu prácu Vyšehrad 02 VZ.cz a dám pokračovať. Hej. Túto doménu VZ.cz vy si môžete vybrať alebo s malými nákladmi, alebo trošku väčšie mesačné náklady, alebo úplne zadarmo. Bude mať 0,5 GB údaje, čo pre začiatok bohate stačí. Je tam nejaká reklama cudzia, tak tu nejako oželiete a môžete pokračovať. V prípade, že by ste teda chceli to vyskúšať na ostro, no tak si budete platiť euro 24 mesačne, čo nie je až taký veľký peniaz. No to je bez DPH, čiže ešte 20% na to, čiže to bude euro 50, povedzme to vyjde, mesačne. Ročne to vyjde 15, 17, 18 eur na rok. Ešte vyberem a pokračujem. Hej. To znamená, že chcem pokračovať ďalej. Budem zatiaľ pokračovať s tou bezplatnou verziou, ktorú by som chcel, aby ste teda si môžete urobiť. Čiže keď si pokračujeme ďalej. Dám si Vyšehrad 02 VZ.cz, to je to, čo som si vybral, názov tej domény, a pustíme tam nejaký mail. Každý si dáte svoj, ktorý chcete alebo ktorý máte, a
A ja sa tam pokúsim vložiť tiež nejaký mail, ktorý mám k dispozícii. Dúfam, že sa mi ho podarí potom otvoriť. A pokračovať. Dokončíme objednávku. Aha. Ešte musíte súhlasiť s podmienkami, dokončíte objednávku. Hej. On hovorí, že je to v poriadku, treba iba potvrdiť váš mail. Takže ja sa pokúsim vybehnúť na nejaký ten mail, svoj Gmail. Prihlásim sa ako Jirko Taň 1. Dám tam nejaké heslo. To je to, ktoré máme na ten Gmail. Nedáme ho. Nepotrebujem. No a počkáme, pokiaľ sa tam niečo objaví. Vám možno, že sa objaví rýchlejšie, mne sa možno, že objaví pomalšie. Nejaký ten, možno to bude v spame, alebo to bude v niečom inom. Keď vám mail príde, vy si ho môžete potom potvrdiť, že to je v poriadku. Neviem, prečo nejak dlho mu to trvá. Skúsime to. Tvrdí, že bude voľný do 30 minút. Na to, aby sme to dlho nezdržiavali a predsa len, aby to čo najrýchlejšie prešlo. Takže necháme ho ešte chvíľku počkať. Takýmto spôsobom si zadáte svoj mail a môžete ho používať. Ja sa pokúsim prejsť na databázový systém, ktorý už mám otvorený. Čiže v prípade, keď tam vôjdete donútra, tak potom môžete vojsť a vytvárať si databázu. V našom prípade ja som túto bázu dát už otvoril. Aby bolo jasné, teda ja sa pokúsim vám poukázať, ako tá databáza vyzerá. Čiže tu sú všetky tie entity, o ktorých sme sa bavili, tie dodacie listy, rôzne produkty, partnery, objednaný materiál, materiály a všetky tabulky sú už vytvorené. My si len teraz povieme, akým spôsobom sa ich pokúsime vytvoriť a vytvoríme ich spoločne. Tu nám budeme len to iba vyskúšame. Ja by som navrhoval, že budeme ich vytvárať postupne, tak ako to budeme potrebné. Vyššie 4,8. Keď vám sa podarí vojsť, teda keď potvrdíte váš mail,
tak v tom prípade vy vôjdete do tejto časti PHP MySQL a v tejto časti vy nájdete názov vašej databázy, vaše používateľské meno a nájdete heslo, ktoré tam bude. To heslo bude nejakým spôsobom zobrazené, lebo je už vidieť, ale to nie je podstatné. Ak ho si chcete zmeniť, tak si to heslo zmeníte na nejaké svoje a prihlásite sa do toho PHP MyAdmin s tým vašim heslom. Hovorím, ja už som v tom hesle prihlásený a teraz si postupne povieme, čo budeme robiť ďalej. Čiže my si môžeme vytvoriť takúto, založiť si novú stránku. Povedal som, že sa bude volať Vyšehrad 02 VZCZ a heslo som si, alebo si zvolím Vyšehrad 02. Čo ďalej? Ako náhle sa zaregistrujete, tak v tom prípade máte tento Vyšehrad 02 a tu sa vám objavia názvy, ktoré vy chcete. Môžete si zväčšiť alebo nemusíte, ale vyberáte si ten, jak sme spomínali, ten parameter, o ktorý vám ide. V ďalšom kroku, to sme už urobili, sme si vybrali a pokračovať. Zadali sme heslo, ja som dal asi zlý mail. Mám taký dojem. A stlačím na pokračovať, tak sa pokračujete ďalej. Následne sa vám otvorí, pripojí sa vám, dáte si pripojiť tu na PHP MyAdmin a MySQL. V tomto PHP MyAdmin si teda upravíte svoje heslá, to, čo som vám ukázal, a následne už potom budete vchádzať do svojej tabulky. Ja sa pokúsim ešte raz vyrobiť ten Vyšehrad 2. Áno, dal som zlú adresu, mal som dať gmail.com a nie SK. Takže musíme dať ešte raz. Dáme si Vyšehrad, nie 2, ale 3 tam dáme, nie je podstatné. Overíme dostupnosť. Je dostupný, dúfam, že je. Vyšehrad VZCZ je dostupný, môžeme pokračovať ďalej. Vyberám si bez problémov, ktorý je. Pokračujem zdarma. Nechcem zatiaľ platiť nič, Vyšehrad 03 a dám si adresu jekultan1@gmail.com. No a pokračujeme ďalej. Dokončíme objednávku. Predtým, ako dokončíte, musíme súhlasiť. No a pozrieme sa na ten gmail.com, či tam niečo do tej doručenej pošty nevošlo. A tu už web zdarma už prišiel. Dáme web zdarma a dáme si aktivovať daný účet. 03 je aktivovaná. A keď už máte aktivovaný web zdarma, treba si tam dať nejaké heslo. A to heslo musí obsahovať aj číslo, aj nejaký špeciálny znak. Môžeme si ho uložiť, môžeme si ho neukladať. Hej. Čiže my máme už vytvorenú našu doménu Vyšehrad 03 VZCZ, v ktorej môžeme teda vytvárať bázu dát. Povedali sme si, že vôjdeme do tej časti PHP MySQL, ale budeme si aktivovať podporu MySQL. Ja vás odporúčam, aby ste si to písali, alebo potom si to nájdete. Vyšehrad tu nám máme. Je tu na nejaké škaredé heslo, ja si ho nepamätám, ja si dám také heslo, ktoré si ja viem pamätať. A uložím si to nastavenie.
heslo bolo zmenené a môžem sa prihlásiť do toho PHP Miami. No a tu sa prihlásim s tým, čo som tam mal urobené. To znamená, že musíte si odložiť tento názov databázy niekde. Vložíme si názov databázy aj s tými číselkami, ktoré tam boli. No a samozrejme heslo. Odporúčam používať stále to isté. A v tom prípade sme vnútri. Hej, sme vnútri. Dáme si, že to rozumieme, nemusíme si pamätať. Čiže tuto máme našu databázu Vyšehrad 03. Čiže vytvorili sme si databázu a pokračujeme ďalej. Budeme ďalej pokračovať s tej prezentáciou, v ktorej sme začali. Toto nepotrebujeme, toto nie a vraciame sa do prezentácie. Čiže my sme už vytvorili sme si databázu, prešli sme všetky kroky úspešne, hej, a dostali sme sa, vymenili sme si heslo a dostali sme sa do nejakej databázy, k tej, ktorej sme chceli. Tam sme videli tú, ktorá je. Teraz si musíme sa naučiť jazyk komunikácie medzi počítačom. Nejdem vás učiť nič strašného alebo veľkého. Treba si len zapamätať pár kľúčových slov. Musíme vytvoriť nejakú entitu alebo tabuľku. Bez toho to nejde. Chceme tie tabuľky vytvárať. V prípade, že sme sa pomýlili, si zapamätáte kľúčové slovo. Alternatívna tabuľka. A tam môžeme niečo pridať, alebo zmeniť, alebo zrušiť. Po prípade zrušiť celú tabuľku, respektíve ukázať ju, aby sme videli, čo sme vytvorili. Čiže poprosím vás, aby ste si zapamätali, zapísali slovo create table, alter table, drop table a show columns. Toto bolo príkazy, ktoré vám umožnili vytvoriť tú entitu, vytvoriť tú tabuľku. Teraz máme príkazy, ktoré vám umožnia tabuľku vytvoriť konkrétne. To znamená, musíme dať názov a musíme dať tie premenné, o ktorých sme sa bavili. Čiže pre našu potrebu povieme áno. Ak chcem manipulovať s údajmi, musím vložiť údaje, môžem zmeniť údaje, môžem zrušiť údaje, vybrať niektoré údaje podľa určitých parametrov. Čiže môžem vybrať všetky, alebo len o jednom objekte, alebo údaje 1 alebo 2 parametre, alebo niektoré údaje o niektorých objektoch. Čo to je? Mám tam materiál. Chcem zobraziť všetky údaje o tých všetkých materiáloch. Alebo chcem zobraziť názov materiálu a jeho cenu. Idem kupovať nejaký nový, tak sa pozriem, za akú cenu som kupoval doteraz. Chcem niektoré materiály, ale ma nezaujímajú všetky, len tie, ktoré patria medzi múky napríklad, kde typ má označenie M ako múka. To znamená, že lebo všetkých tam mám, ja neviem, 500 a mňa zaujíma len týchto 20, lebo idem do mlynu a tam chcem tie údaje. Ten príkaz, ktorý budeme najviac používať, je príkaz vyber. Vyber čo? Napíšem parametre, čo chcem mať, alebo operáciu s nimi. Čiže chcem napríklad jednotkovú cenu, chcem množstvo výrobku a chcem jednotková cena krát množstvo a to si označím ako cena. Hej. Koľko dostanem za tie výrobky alebo príjem. Odkiaľ to chcem, za akých podmienok, môžem to zoskupiť podľa určitých charakteristík alebo uložiť. Čiže sme povedali, máme príkazy na
tvorbu entít a máme príkazy na manipuláciu s údajmi. Date manipulation English. Zase je príkazov len vložiť, zmeniť, zrušiť a vybrať. Nič viacej, nič menej, tam sú 4 príkazy, ktoré si dokážete zapísať a v prípade potreby už cez Google nájdete presne, o čom to má byť. A najdôležitejší príkaz je vybrať, aby sme my z našej bázy dát dokázali tie údaje vybrať. Ideme ďalej, čiže chcem si vytvoriť nejakú tabuľku. Prvá tabuľka, ktorú sme mali k dispozícii, bola tabuľka výrobok. Čiže chcem vytvoriť tabuľku výrobok, ktorý bude mať číslo výrobku, bude mať názov výrobku, bude typ toho výrobku, bude výrobná alebo predajná cena. Keď mám takýto príkaz, tak potom mi nezostáva nič iné. Ja si ho skopírujem, vôjdem do našej bázy dát, ktorú sme si vytvorili. Toto jasno nám. Dodáme, minimalizujeme. Pôjdeme do našej bázy dát a povieme, že v jazyku SQL ja si chcem vytvoriť novú tabuľku. Hej, tu sú tie parametre, o ktorých sme hovorili. Že musí sa volať výrobok, že musí mať takéto typy údajov. No a keď ju máme, tak dáme si vykonať, urobiť. A takúto tabuľku výrobok nám systém vytvorí. Môžeme si pozrieť, akú má štruktúru, čiže má takéto parametre, aký typ údajov sa to jedná, hej, a môžeme túto tabuľku mať vloženú. To znamená, že v našom systéme už vieme vytvárať si tie tabuľky, ktoré budeme potrebovať. O chvíľku sa k tomu dostaneme podrobnejšie. Ja si to dám sem takto z boku, aby som vedel, kde to mám. Pokračujeme v našej prezentácii. Hej, sme povedali, že chceme nejaké zmeniť parametre, chceme zmeniť názov parametre, to všetko, keď sa pomýlime, môžeme s tým niečo urobiť. No a to sú tie údaje, v ktorých sa bavíme o práci s datami. Tam to bolo po slovensky, možno vám to bude lepšie po anglicky, čiže vložiť údaje, vložiť výrobok, zmazať. O tom sme sa bavili. No a keď chcem zbadať tie výsledky, tak tam mám príkaz select. Vybrať všetko z tabuľky výrobok. Select. Vybrať všetko z tabuľky výrobok, ale iba pre prvok číslo 3. Vybrať výrobnú cenu z tabuľky výrobok. Alebo vybrať výrobok, číslo a predajnú cenu. Ale nie pre všetky, len pre tie, ktoré majú číslo 1, 2, 3 výrobnú cenu. Čiže takýmto spôsobom si my môžeme vlastne povyberať tie údaje, ktoré potrebujeme a môžeme s týmito údajmi rozprávať. Možno sa vám povie, že je toho moc naraz, ale nie je to. Čiže my sme si povedali, že chceme vytvoriť 3 tabuľky. Materiál, výrobok a tabuľku zloženia. Vrátim sa k tej schéme, ktorú sme mali na začiatku, aby ste vedeli, o čom sa bavíme. Mám databázu, takúto chcem mať databázu a chcem mať údaje o výrobku, o materiáli a o tom, z čoho je zložený. Takže ideme si tieto príkazy vložiť alebo napísať, kto už ako chcete, si ich môžete skúsiť alebo napísať alebo vložiť. Čiže chcem vytvoriť tabuľku materiál. Hej, prídem do jazyka SQL a dám si príkaz na vyloženie tabuľky materiál. Ctrl-V. Maličko to zväčším, aby nám to bolo jasné. Čiže
vytvorte tabuľku materiál, ktorá bude mať parametre číslo materiálu, názov materiálu, typ materiálu, jednotková cena a merná jednotka. Hej. Takúto tabuľku chceme vytvoriť. Hej. Čiže príkaz sme napísali a vykonaj, vytvorí a nám sa objavila tabuľka materiálu. Túto výrobok, ktorú sme vytvorili, ja si ho premenil na výrobok 1, alebo X to bola ako ukážka, aby mi nezavadzala. A vrátim sa a hovorím, ja chcem vytvoriť tabuľku výrobok, ktorá má číslo výrobku, názov výrobku, typ výrobku, cenu výrobnú a cenu predajnú. Takýto výrobok chcem, aby sa mi vytvoril. Aby ste to lepšie videli. Môžete si to zapísať a môžete si to potom robiť. Alebo si potom stiahnete z prezentácie. Čiže budem vytvárať takúto tabuľku výrobok. SQL a ideme vyrobiť tabuľku výrobok. Čiže znova ten príkaz napíšeme. Začína sa teraz vytvoriť tabuľku výrobok a do zátvorky dávame parametre, ktoré ten systém má mať. No a príkaz vykonaj. Čiže už tam máme výrobok. Tretí sme povedali, že bude tabuľka zloženie, v ktorej budú údaje, z čoho sa ten výrobok, z akého materiálu skladá. Znova si ten príkaz, nie tu, kde som to stratil. V jazyku SQL. Znova si ten príkaz tam vložíme. No a už máme 3 tabuľky. Už máme 3 tabuľky, a tie tabuľky nie sú medzi sebou spojené. Pozrite sa, keď ja si pozriem sa na tú databázu a dám si tam, musím to maličko zväčšiť. Zvolím si dizajnera, vidíte, že tu mám tabuľku výrobok, že mám materiál, že mám myška. Hej, a mám tabuľku zloženia, ale väzba žiadna medzi nimi není. Čiže ja neviem povedať, že tento číslo výrobku, že to je toto číslo výrobku. Hej, že to sú rovnaké čísla výrobku. Ani číslo materiálu neviem povedať, že to je toto isté materiál. Hej, preto tam treba vložiť príkazy, ktoré nám to umožnia riešiť. A takisto ja neviem usporiadať tie výrobky, ani usporiadať tie materiály. Lebo číslo materiálu ani číslo výrobku nie sú primárne kľúče. Hej. Čiže príkazom alter table materiál poviem, že hlavným kľúčom bude číslo materiálu. No a vojdeme do databázy SQL a povieme si, že áno. Povieme si, že musíme si zmeniť tabuľku materiál tak, že tam pridáme primárny kľúč. Hej? Tak, jak sme to mali. Zmeníme si tak, že pridáme primárny kľúč. Vložilo, chybu nám nevyhlásilo, takže je to v poriadku. Zobereme si druhé a primárny kľúč dáme aj do tabuľky výrobky, aby sme vždy podľa čísla výrobok dokázali ten príslušný výrobok nájsť. Našli sme, vložili sme ho. No a tretie, čo si urobíme, povieme si, že musíme si dať primárny kľúč do tabuľky zloženie. A otázka, aký? Čo tam bude primárnym kľúčom? Číslo výrobku? Číslo materiálu? Alebo množstvo? No primárny kľúč je veličina, ktorá nám umožní jednoznačne určiť veličinu závislú na primárnom kľúči. Čiže ja keď hovorím, že 2 kg múky
Hej, múka má číslo 2. Patria do výrobku 1. Hej, nejaký piražok alebo nejaký koláč. Hej. To znamená, že jednoznačne tým primárnym kľúčom musí byť táto kombinácia. Číslo výrobku a zároveň číslo materiálu. Čiže primárnym kľúčom nie je jednoparametrový prvok, ale dvojparametrový. Hej. Že tá múka môže byť v 20 výrobkoch. Ale ja musím presne určiť, v ktorom výrobku bude koľko tej múky, v každom výrobku bude iné množstvo a preto ten kľúč je zložený. No a prídeme teda do SQL a vložíme ten zložený kľúč. A vykonať. No a teraz si môžeme pozrieť na ten dizajner. Ešte stále nevidíme nič. Ešte stále nevidíme, lebo my sme povedali, že tieto čísla, číslo výrobku, aj číslo materiálu, že je kľúčový. Keď sa pozrieme bližšie na to, vidíte, že tam má kľúčový parameter. Aj tu na číslo výrobku. Ale nemáme ich poprepájané navzájom. Čiže musíme ešte vojsť a povedať, že prepojíme tabuľku zloženie pomocou čísla výrobku s tabuľkou výrobok. A tabuľku zloženie pomocou materiálu s číslom materiálu. Čiže prvé. A pozrieme si na dizajner. Vidíte, už sa mi výrobok prepojil so zložením, alebo zloženie s výrobkom. Vložíme druhú. Čiže znova prepájam tabuľku zloženie, v ktorom je parameter CM, ktorý spojím s tabuľkou materiál s parametrom CM. No a vojdeme do SQL. Znova príkaz spustíme a vykonáme. Máte prepojenie, že ten výrobok je spojený s materiálom cez tabuľku zloženia. Čiže takýmto spôsobom sme vytvorili prvú časť našej bázy dát, v ktorej sme si povedali, že budeme mať prepojené výrobky a materiály navzájom. Poďme ďalej. Teraz potrebujeme vložiť hodnoty. Čiže povedali sme si, že už keď sme si vytvorili tabuľku, vložíme tam hodnoty. No, povedzme si, že príkazom insert into vložiť do materiálu hodnoty jednotka, to je prvý materiál vajce, je to nejaký základný produkt, má to 15 centov a stojí, teda merná jednotka je kus. Znova prídeme sem, znova do jazyka SQL. Čiže vložíme do tabuľky materiál takéto hodnoty. No a môžeme si pozrieť materiály a vidíme, že už tam máme jednu hodnotu. Môžeme si tam vložiť aj viacero hodnot naraz. A pozrieme si do tabuľky materiál a už vidíme, že tam máme vložených relatívne veľké množstvo materiálu.
Ideme ďalej. Teraz chceme vložiť údaje výstupu našej činnosti. Výstupom našej činnosti sú výrobky. Čiže tým istým príkazom vložíme tam naše výrobky, to znamená výstup z našich výrobkov. Znova jazyk SQL, ja to celé prejdem s vami spoločne. Pardon. Čiže chcem vložiť do tabuľky výrobok hodnoty. To znamená, prvý môj výrobok bude čokoládová torta a má nejaké parametre. Jeho výrobnú a predajnú cenu nepoznám, lebo neviem ešte, z čoho je zložený. A preto tieto hodnoty ich nepoznám a dávam ich tam nulové. Vložiť ich tam musím, lebo ich mám zadefinované, že tam budú nuly. Takže ich tam vložím a vložím tam údaj, že nech mi to vykoná. No a pozriem si na tie výrobky a vidím, že mám vložené výrobky. Čokoládová torta, cheesecake, punčový. Zadáte otázku, odkiaľ to poznám. Odkiaľ som to zistil, že čo tam má byť. No to je presne to, čo sme si na začiatku povedali, že vy musíte vedieť, aké údaje chcete uchovávať vo vašej databáze. To je to, čo sme si povedali. Na začiatku musíte si dobre povedať, čo chcete robiť, odkiaľ to chcete robiť, akým spôsobom to chcete robiť, pretože ináč sa vám to nepodarí. Hej? Toto je tá vaša konceptuálna schéma, to sú názvy tých tabuliek a toto sú tie možné hodnoty, ktoré ste si vy predtým pripravili. Vy ste si predtým povedali, že čo tam chcete v tej databáze mať uložené. Ten stroj vám na začiatku neurobí nič, vy tam musíte všetky údaje vložiť, on len slúži potom na aktívne spracovanie daných údajov. Čiže vrátime sa naspäť. Vložili sme údaje o surovinách, vložili sme o výstupoch. No a máme tam všetky materiály, ktoré sme si pripravili a urobili. No a takže skúsime ich tam vložiť všetky. Čiže vložiť materiály, no ale jednotku už tam máme vloženú, dvojku, trojku, štvorku, päťku, šestku už máme vloženú, tie tam už nedáme, lebo nemôžu tam byť dvakrát číslo 1, 2, 3, 4, 5, 6. No a na konci príkazu musíme dať bodkočiarku. No a spustíme vykonať príkazy. Čiže vložili sme tam ďalšie množstvo materiálu. Už ich tam máme podstatne viacej, tých materiálov. No ja som ich tam mal ešte viacej predpripravených. Musím ich tam dať všetky, aby nám potom fungovali výstupy. Len tu nám musíme na začiatku napísať insert into. Jedná sa o tabuľku materiál a hodnoty. Čiže do tabuľky materiál chcem vložiť hodnoty, ktoré som si napísal vo Worde alebo v Exceli. Popísal som si presne štruktúru číslo, názov, typ a nejaké tie hodnoty, teda cenu, jednotkovú cenu a mernú jednotku. No a hodnoty som si vložil a tie údaje mám všetky vložené, ktoré som tam potreboval mať vložené. Čiže už mám vložené kompletne údaje o databázach
o tých materiáloch. Keby som nejaký nový materiál nakúpil, tak len príkazom insert into material value, hodnota, a napíšem takýto jeden riadok, tak ako sme robili na začiatku. My sme povedali, že tie výrobky alebo tie materiály, zase sa vrátim naspäť, hej, že ten náš materiál, ja to trošku zväčším, aby to bolo vidieť, je delený na skupiny a takisto aj výrobok je delený na skupiny, typ výrobku alebo typ materiál. Čiže chcem vytvoriť tieto dve tabulky a vložiť do nich údaje. Čiže 1, 2, 3 už máme. Teraz si dáme typ materiálu a typ výrobku. Trošičku to zmenšíme. Aby to bolo vidieť. To sme vložili a ideme vložiť typ materiálu a typ výrobku. Čiže zasa create table, vytvor tabulku typ materiálu, daj tam parametre, že to bude typ materiálu, názov toho typu a nejaký krátky popis. A tento príkaz spustíme. V jazyku SQL spustíme tento príkaz. Dáme vykonať. A takisto každá tá tabuľka musí mať svoj primárny kľúč. Čiže alter table, zmeň tabuľku typ a pridaj k nej primárny kľúč. Zmeníme. Čiže zmeníme tú tabuľku a vložíme jej to, čo potrebujeme. Ten primárny kľúč my neuvidíme, ale spravíme aj druhú tabuľku. Typ výrobku spravíme. Čiže znova vytvor tabuľku typ výrobku, ktorá má parametre TV, názov a popis. No a môžeme si pozrieť cez dizajner, jak to vyzerá. Čiže toto budeme musieť vyhodiť. Čiže tuto máme tabuľku typ výrobku a typ materiálu, ktorá nám pribudla k tým trom, ktoré sme mali predtým urobené. Dobre. Vrátime sa naspäť. Čiže teraz my chceme vložiť hodnoty, že Ačko bude aroma, Č bude čokoláda, CK je cukor, D doplnkové suroviny, D z džemy, M múka, O orechy. To sú tie skupiny produktov, o ktorých sme sa bavili. To znamená, vložíme tam tieto údaje, ktoré tam chceme mať. Znova príkazom insert into, nič nové, nič. Tam vložíme tieto údaje, ktoré sme tam chceli mať a údaje sa nám vložili. A podobne chceme vložiť aj typ výrobkov. BT bude torta, bezlepková, CH je cheesecake, ČT je čokoládová torta, K je koláč, OR orechová torta a OT je ovocná torta.
Takže vložíme tam aj tieto údaje, aby sme mali údaje o našich výrobkoch hotové. A môžeme si pozrieť teda, že typ materiálu, áno, máme vložené, že sú to arómy, čokolády a tak ďalej. A výrobky, že sú to torty, koláče a ja neviem čo všetko ostatné. Čiže toto už máme urobené. Čo však potrebujeme, urobiť tie väzby. Keď sa pozriete hore zase, tú schému, ktorú sme nakreslili na začiatku. Že ten materiál je prepojený s typom materiálu a typ výrobku s výrobkom. Čiže túto čiaru treba nakresliť. No tak ju ideme kresliť. A táto čiara sa v skutočnosti volá, to je ten cudzí kľúč, ktorý nám prepája tie hodnoty. No tak pozrieme sa. Tu máme zloženie, to sme už boli, tu sme boli. Ja to musím trošku zmenšiť, aby sme to videli. Okay, a tu nám máme tie kľúče. Alter table materiál. V jazyku SQL vložíme. Ja som skopíroval druhú veličinu. To je primárny kľúč. A tu je cudzí kľúč. Čiže vložíme, zmeníme tabuľku materiál, dáme tam cudzí kľúč, ktorý ju prepojí, tabuľku typ materiál prepojí s tabuľkou materiálom, a typ materiál tabuľky sa spoja medzi sebou. A takisto spojíme aj tabuľku výrobok s tabuľkou typ výrobku. Stále je to dávanie tých kľúčov. Hej, chcem spojiť tie tabuľky. Typ výrobku, tabuľka, výrobok. Typ výrobku, tabuľka má TV a tabuľka výrobok má tiež parameter TV, tie sú už vložené. A typ výrobku má parametre tiež 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tiež sú tam vložené. Že niekde nejaký preklad tam ide. Dobre, je tam pravdepodobne som nahodil viacej výrobkov typov, není to podstatné. Ukážeme si len jednu vec, že to jedno prepojenie sa nám podarilo. Tu je výrobok, tu je typ výrobku, toto sa nám nepodarilo, to by bolo treba hľadať chybu, kde sa stala, ale typ materiálu je prepojený s tabuľkou materiál. Aj tam aj typ materiál je prepojený s tabuľkou materiál. A takto treba prepojiť aj túto výrobku. Nejdem to teraz hľadať, není tá chyba taká podstatná teraz, lebo nechcem, aby sme sa zdržali hodne. Čiže už tieto typy materiálov sme povkladali a sú vložené. Otázka znie,
A z čoho sa mi skladajú jednotlivé tie výrobky? Ja neviem, z čoho sú zložené. To znamená, že ja som si musel ručne napísať, ručne povedať a pozrieť si recept. Že prvý výrobok berie si prvý materiál a 6 jednotiek. Ten istý prvý výrobok má aj druhý materiál v rozmere 0,15, prvý a tretí materiál v rozmere 0,150. Čiže musíte si pozrieť na základe hodnot tých tabuliek vstupov, ktoré sú tam, koľko ktorej veličiny, koľko potrebujete. Hej? Čiže je potrebné, aby ste si vytvorili tieto hodnoty, ktoré sú tam potrebné. Kde som skončil? Dodanie výrobok. Hej, to je tá tabuľka zloženie. A pre každý výrobok si musíte vytvoriť, z čoho je zložený. A znova tie údaje treba vniesť do toho stroja. A už viem, že prvý výrobok je zložený z prvého materiálu a je 6. V tom istom výrobku prvom sú materiály aj 2, aj 3, aj 4, aj 5, aj 6, aj 7, aj 8, aj 9. V druhom výrobku je 1, 2, 3, 8, 9, 10, 12, 13. V treťom výrobku a tak ďalej, až pokiaľ by sme neprešli všetky výrobky, ktoré máme k dispozícii. Hej, štvrtý výrobok, piaty, pre každý máme to zloženie urobené. To už máme za sebou. Toto sme prešli, typy materiálu sme spojili. A teraz otázka znie, ako vypočítam tú výrobnú cenu. Výrobná cena každého výrobku pozostáva z množstva suroviny krát jednotková cena. Čiže koľko tam mám výrobkov, toľko, také množstvo suroviny potrebujem a také množstvo za jednotkovú cenu musím vyrobiť. No to znamená, že a musím to spočítať dohromady. Čiže je možné túto surovinu teda vypočítať, z čoho sa skladá. Vyhodím, aby si tam ten výsledok videli. A vidíte, že prvý výrobok má výrobnú cenu 36, druhý má 1,63, má druhú cenu, štvrtý, piatý a tak ďalej. Až do posledného. Na čo to je celé dobré? Vám, keď sa zmení cena múky, hej, alebo cena, tu máte múka polohrubá, z 0,99 na 1,60, vy zmeníte len túto hodnotu 0,99 na 1,60 a znova si dáte vypočítať cenu jednotlivých výrobkov. Ani sa nezaoberáte, kde sa tá múka nachádza, v ktorých výrobkoch. Nemusíte nič hľadať, jednoducho si ju dáte prezrieť, koľko stojí. Akým spôsobom tá múka, koľko ona stojí. Čiže ja ešte raz by som spustil ten príkaz, ktorý tam je. Dám si vytvoriť pomocnú tabuľku, kde tie údaje vložím. A vidím, že prvý výrobok má 36, druhý výrobok má 1,66, 1,90. Teraz ja vôjdem do jednotky materiál. Pozriem si, dám si prechádzať tieto hodnoty a napríklad sme povedali, že tá múka sa zmenila ceny. No tak idem upraviť cenu tejto múky. A z 1,99 išlo na 1,70.
Dal som tam vykonať a znova spustím ten istý príkaz, ktorý sme mali. Vyhodím tu create table, aby sme to mali s čím porovnávať. A znova spustím ten príkaz. A tu mám 36, 1, 61, 9, čiže to sú naše výrobky. No a porovnáme si to s tabulkou T1, ktorú si otvoríme na novej karte. Tridsaťšesť, 1, 6, 1, 9, 1, 8, 2, 3, 2, 3, 8, 7, 9. Čiže do týchto výrobkov nám múka nevchádza do tých prvých 6, ale keby sme ich prezreli všetky tie výrobky, tak nájdeme, kde sa tá cena odrazila. Možno, že tá cena, tu je 10 je 12, aj tu bola. Čiže možno, že práve tú múku, ktorú sme zmenili, nevošla nikde, ale vieme, že máme tú cenu spočítanú. Dobre. Ja ďalej nebudem v tomto pokračovať. Vy v tej prezentácii tie jednotlivé príkazy máte, môžete si ich pozrieť. A ešte teda pár slov o ďalších možnostiach, čo treba urobiť. To znamená, podobne si vytvárate tabuľku aj o partneroch. Čiže vytvoríme si tabuľku o partneroch, číslo partnera, nejakú skratku, názov, mesto, ulica a podobne. A vytvoríme si tabuľku dodací list. Dodací list má dve časti. Prvá časť sú tie všeobecné údaje, číslo dodacieho listu, číslo partnera, dátum, kedy ten dodací list sa bol vystavený a poprípade suma, ktorá tam je. A v druhej tabuľke dodaný výrobok je povedané na základe tohto dodacieho listu ako bude. Tento výrobok sme dodali v takomto množstve. Samozrejme aj opačne. Na základe vytvoríme objednávku, to znamená, my si objednávame niečo, číslo objednávky, číslo partnera, od koho to objednávame, kedy sme objednávali a na akú sumu. Tieto sumy, jedna aj druhá, my na začiatku nevieme napísať, ale si ich vieme zasa automaticky vypočítať. Čiže my si môžeme vytvoriť tieto tabuľky. V tabuľke partner potrebujeme prvotné primárny kľúč, to číslo partnera, aby sme presne vedeli definovať. Vidíte, že tu máme číslo partnera, tu máme číslo partnera. Aby sme vedeli definovať to číslo. A v tabuľkách dodací list si vytvoríme okrem primárneho kľúču číslo dodacieho listu aj cudzí kľúč číslo partnera, ktorý nás prepája toto naše číslo CP s týmto číslom číslo P. Všimnite si, že číslo partnera mám v dodacom liste a číslo P mám v tabuľke partner. Čiže nemusia byť v každej tabuľke tie názvy rovnaké, ale tie hodnoty musia byť spojené. Takisto v tabuľke dodaný výrobok dávame cudzí kľúč a to je číslo výrobku, číslo dodacieho listu a ten je číslo dodacieho listu je v tabuľke dodaný výrobok a v tabuľke dodací list. Tieto dve musia byť spojené, aby bolo jasné, že na základe tohto dodacieho listu sme dodali tento materiál. A ktorý výrobok? No ten, ktorý má takéto číslo. A preto musí byť druhý cudzí kľúč k dispozícii, ktorý tam je. A takisto urobíme pre objednávku a objednaný materiál. Dodací list je to, čo ide od nás von a objednávky je to, čo si my objednávame. Štruktúra je rovnaká, filozofia je tá istá. Čiže není to až taký nejaký veľký problém. Ďalej si povieme, alebo si povieme, že tam treba bolo vniesť údaje, o tom už viete, že musím vniesť názvy partnerov, čísla dodacích listov a to, čo bolo dodané.
Takisto musíme vniesť aj dodaný výrobok, objednávku a objednaný materiál. Zase sú to, že napríklad objednávka číslo 10 má výrobok 24 z 5 kusov. V tej istej objednávke 10 je výrobok 25 5 kusov a výrobok 26 10 kusov. Čiže pre každú objednávku musím povedať, aký materiál som si objednal. No a čiže treba si vytvoriť tieto tabulky, vytvoriť si dodacie listy a updatenúť. To znamená, treba si vypočítať tú cenu, o ktorej sme sa bavili, tú cenu, ktorú sme povedali, že my ju na začiatku nevieme. My nevieme na začiatku túto sumu. A túto sumu vypočítame. Takisto podobne, ako sme vypočítali cenu výrobku. Keď máme takto pripravenú databázu, potom už len treba analyzovať ekonomický stav toho podniku. Čiže môžeme si vytvoriť mesačné príjmy, mesačné výdavky, môžeme si vytvoriť tabuľku ziskov, čiže mesačné príjmy počítame už zložitejšími výpočtami, že z tabuľky príjmy, to znamená, že to sú naše dodacie listy, vyberieme mesiac a vynásobíme množstvo dodaného výrobku krát cenu toho produktu, ktorý sme dodali. A spočítame dohromady. To už môžeme druhýkrát alebo si dať špeciálne nejak. Čiže môžeme vypočítať mesačné výnosy, mesačné náklady a mesačný zisk. Prvý mesiac samozrejme zisk asi nebude, lebo sme nakúpili viacero surovín, ale v ostatných mesiacoch už môžeme postupne mať ten zisk. Takisto sa dá vypočítať aj pohľadávky a záväzky. Pohľadávka je to, čo my chceme od našich partnerov, lebo sme im dodali, a záväzok je to, čo my musíme zaplatiť našim partnerom za to, čo sme od nich kúpili. Čiže asi takýmto nejakým spôsobom to vy si môžete dorobiť tú databázu. Prezentácia tam je, vstupné údaje na databázu som vám nadiktoval a sme si to spolu urobili. Vy si môžete urobiť svoju bázu dát a použiť tieto údaje, aby ste si vyskúšali a pozreli, ako vám takýto informačný systém môže pomôcť pri tvorbe vašeho databázového systému. Snáď možno, že iba už tak, jak sa povie na koniec, na záver. Toto je databáza, ktorú sme vytvorili. Sú to naše výrobky, objednané výrobky, materiály. Hej. A sú tam tie naše záväzky, pohľadávky, produkcie, ktoré sme urobili, ktoré tam je. Takto vyzerá tá databáza, že tam máme, v tej databáze máme výrobok, máme materiál, máme zloženie, máme tabuľku ziskov, ktorú sme napočítali, máme tabuľku nákladových teda výdavkov, výrobok, záväzky, tak výdavky to tam nerobí, náklady to budú partnera, pohľadávky, o ktorých sme sa bavili. To sú pohľadávky k našemu partnerovi číslo 6, 7, 8, 9, ktorý tam je. Ktoré produkty sa predávali. Vidíte, produkt číslo 1 sa predalo 29, dvojka išla dobre, trojka išla dobre, štvorka sa 5 slabšie, 6 málo, 8 takmer vôbec, ani 12. A podľa toho už môžete analyzovať, čo vy budete vyrábať, budete vedieť, aká je tam možnosti. Vy si môžete vyrobiť druhé vzťahy, aký je príjem z každého toho výrobku, aký je zisk z predaja tých výrobkov. Čiže to sú už všetko príkazy, ktoré si môžete robiť sami. V prípade, že niekto by mal záujem,
a naučiť sa to, či už pre svoju potrebu, alebo niekto by chcel vytvárať takéto malé informačné databázové systémy. S Alexandrom sme sa dohodli, že keď skončí jedna etapa táto, potom vytvoríme ďalšiu etapu Vyšehradského projektu, kde môžeme podrobnejšie sa venovať len nejakej tej konkrétnej otázke. Napríklad môže tam byť téma krátky kurz vytvorenia databázového systému pre malé podniky a vy si ho môžete alebo pre seba vytvoriť, alebo sa to môžete učiť, aby ste mohli takýmto spôsobom vytvárať malé databázové systémy pre kohokoľvek, pre svojich známych, pre svojich priateľov. Treba len Alexandrovi povedať, že áno, takéto niečo by sme chceli, s takýmto niečom by sme sa chceli zaoberať, alebo takúto nejakú malú firmu chceme urobiť. Keď by mal niekto väčší záujem, môže sa u mňa teda ozvať. Skoro vždy tam píšem tie parametre, aké sa dá ozvať a môžeme si dohodnúť aj kurz individuálne. Nevidím v tom nejaký veľký problém. Takže tento kurz by sme prešli, aby sme sa neviazali na väčší počet ľudí, na väčší ale hovorím, stále je to len vecou želania, alebo toho vzájomného želania. Čiže tu sú tie dodacie listy nahodené, výrobné listy, ale hovorím, u vás to stačí, keď si vytvoríte cez ten web zdarma, keď si vytvoríte svoju bázu dát a vyskúšate si to robiť. Nezabudnite vybehnúť na PHP Miami, ale všetky kroky sú podrobne uvedené v tej prezentácii, ktorú tam máte. Takže toto je tá prezentácia, ktorú sme vytvorili, čiže môžete tu v tejto pokračovať, aby ste teda dotiahli do úspešného konca. Čo sa mňa týka, ja predpokladám túto tému, úvod do tejto témy tvorby databázových systémov vyčerpanú. To znamená, že viete, ako sa dá vytvoriť databázový systém, čo všetko treba prejsť, ale ten systém má podstatne väčšie výhody. Podobne si ja myslím, na budúci týždeň budú 3 stretnutia, útorok, streda, štvrtok, kde si viac povieme o informatike, informatizácii. Čiže keby niekto chcel pracovať alebo teda sa realizovať v nejakej informačnej firme, aby mal tie základné predstavy o formách riadenia, taktickom, strategickom alebo operatívnom riadení, aby vedel, aký informačný systém sa dá používať na jednotlivých úrovniach, aby vedel, čo je to manažer, alebo manažerstvo, alebo riadenie s využitím informačných technológií, aby vedel, čo je to riadenie informačných technológií v nejakom podniku. Čiže to bude tá časť tretia. Ak mi vy napíšete, alebo Alexandrovi napíšete, že vy by ste chceli dokončiť toto o databázach, není problém. Ja môžem ešte v útorok dokončiť túto databázu s vami a potom v stredu alebo štvrtok trošku v skrátenejšej forme prejdeme na tie informačné systémy, ktoré sú tam. Čiže všetko by som povedal, že záleží to od vás, akým spôsobom sa vám podarí pochopiť tú tému, ktorú som vám teraz chcel povedať. Čiže, vážené dámy, na dnes by som skončil. Ďakujem vám za pozornosť. Som rád, že ste to vydržali, pretože si myslím, že to bolo dostatočne náročné. Mnohým možno, že totálne cudzie a niektoré z vás možno, že povedali, to by som musela ešte 2-3 razy prejsť, aby mi to niečo dalo. A niekto z vás povie si, že tak, toto robí vám bežne. Ale to už je údelom, keď sa stretáva skupina rôznorodých ľudí. Dobre, ešte raz ďakujem vám za pozornosť. Dovidenia. Ďakujem vám. Ďakujem. Dovidenia. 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 Dovidenia.